Lekcia 2. Čo sú sociálne siete a prečo by sme na nich mali stavať marketing? Skôr než sa pustíme do konkrétnych stratégií, je dôležité pochopiť jednu vec. Prečo sú práve sociálne siete také dôležité pre marketing? Veľa ľudí ich stále berie len ako niečo navyše. Niečo, čo by sa malo robiť. Lebo to robia aj ostatní. Ale nie je to pre nich priorita. A práve to je obrovská chyba. Sociálne siete musíme chcieť robiť. Nie preto, že musíme, ale preto, že v nich vidíme zmysel. Nič, čo robíme na silu, nebude nikdy fungovať. Sociálne siete sú o ľuďoch. A ľudia veľmi rýchlo vycítia, keď to robíš len preto, že treba. Ak ich však začneš brať vážne, ak im dáš čas, energiu a rozumný rozpočet, začneš si cez ne budovať značku, ktorá prežije algoritmy aj konkurenciu. Je to ako pri vzťahoch. Ak chceš, aby niečo fungovalo dlhodobo, musíš do toho investovať. Úprimne. A sociálne siete dnes nie sú len doplnok. Sú jadrom dôvery, viditeľnosti a komunikácie so zákazníkom. Rozdiel medzi tradičným a digitálnym marketingom. Aby sme si lepšie uvedomili, prečo sú sociálne siete také silné, treba sa na chvíľu pozrieť na rozdiel medzi tým, ako sa robil marketing kedysi a ako funguje dnes. Tradičný marketing, teda letáky, billboardy, rádio, reklamné spoty v televízii, noviny, boli dlhé roky jedinou možnosťou, ako osloviť zákazníkov. Je to však jednosmerná komunikácia. Firma hovorí, zákazník počúva. Pošleš leták a dúfaš, že si ho niekto prečíta. Zverejníš reklamu v televízii a dúfaš, že osloví správnych ľudí. Investuješ do billboardu, ale nevieš, kto ho videl a čo si o tom myslí. Dnes sú však aj iné možnosti, ako zasiahnuť svojich potenciálnych zákazníkov. A presne tu vstupuje do hry digitálny marketing. Najmä sociálne siete sú úplne iný svet. Sú dvojcestné. Nielen ty hovoríš, ale zákazník odpovedá. Reaguje na tvoje príspevky, pýta sa, komentuje, zdieľa a niekedy ti rovno napíše správu alebo si niečo kúpi. To znamená, že si s ním v kontakte v reálnom čase. Vieš okamžite vidieť, čo funguje a čo nie. A hlavne vieš s ľuďmi budovať vzťah, nie len ich osloviť. A to je v marketingu obrovský rozdiel. Tradičný marketing informuje, digitálny marketing komunikuje. A práve vďaka tomu máš ako značka oveľa väčšiu šancu získať si dôveru a nie len pozornosť. A ešte jedna dôležitá vec. Netvrdím, že offline marketing je zlý alebo nefunkčný. Má svoje pevné miesto v marketingovom mixe a mnohé firmy ho využívajú veľmi efektívne. Každý marketingový kanál, či už z offline alebo online sveta, má svoje využitie a opodstatnenie. Dôležité je vedieť, kedy a prečo ho použiť. Niektoré formy offline marketingu vedia výborne doplniť ten digitálny. Napríklad pri lokálnych podujatiach, PR aktivitách, brandingu alebo budovaní dôvery v určitých odvetviach. Ale ak sa dnes rozprávame o tom, čo dokážeš spraviť s malým rozpočtom a veľkým nasadením, sociálne siete majú jednoducho najlepší pomer cena, výkon, výsledok. Výhody sociálnych sietí oproti iným kanálom. Sociálne siete sú dnes jeden z najsilnejších nástrojov v marketingu. A dôvodov je viacero. Nie je to len o tom, že sú moderné alebo trendy. Je to o tom, že ponúkajú kombináciu výhod, ktorú nemá žiadny iný marketingový kanál. Využívanie sociálnych sietí na Slovensku je veľmi intenzívne. V roku 2024 ich používa denne viac ako 70% populácie Slovenska. To hovorí za všetko. Sú dostupné. Na rozdiel od televíznej reklamy, printu alebo veľkých kampaní, sociálne siete môže robiť aj jednotlivec, živnostník alebo malý podnik. Nepotrebuješ rozpočet v tisícoch eur. Stačí ti účet a ochota začať. Sociálne siete sú rýchle. Chceš dnes večer povedať svetu, čo máš nové? Ukázať nový produkt alebo akciu? Stačí napísať príspevok, nahrať video, pridať storku a ľudia to uvidia do pár minút. Žiadne čakanie na schválenie, tlač alebo vydanie. Máš úplnú kontrolu nad tým, čo a kedy komunikuješ. Sociálne siete sú interaktívne. Na rozdiel od väčšiny tradičných kanálov, tu zákazník môže odpovedať. Pýta sa v komentároch, reaguje v správach, zdieľa tvoje príspevky. A ty máš šancu okamžite reagovať. Nadviazať kontakt, otvoriť dialog. Sociálne siete sú merateľné, vieš presne, koľko ľudí videlo tvoj príspevok. Vieš, kto s ním interagoval, čo fungovalo a čo nie. Žiadne hádanie, len konkrétne dáta. A vďaka tomu vieš svoju komunikáciu zlepšovať rýchlo a cielene. Sociálne siete sú ľudské, pretože sú o ľuďoch. Na sociálnych sieťach môže značka ukázať svoju osobnosť. Vieš hovoriť prirodzene, autenticky, ako sa rozprávaš so zákazníkmi aj v realite. A práve vďaka tomu si k tebe ľudia vytvoria vzťah. Nie si len logo, si niekto, komu môžu dôverovať. Sociálne siete ti dávajú možnosť byť zákazníkom na očiach každý deň, bez toho, aby si za každé zobrazenie musel platiť. A práve preto sú dnes jedným z najefektívnejších marketingových nástrojov. Či už si živnostník, malý podnik
alebo začínajúca značka. Ako sociálne siete pomáhajú budovať vzťahy so zákazníkmi? Marketing dnes už nie je len o tom, aby si niečo predal. Je hlavne o tom, aby si budoval vzťah. A práve v tom sú sociálne siete extrémne silné. Predstav si zákazníka, ktorý ťa sleduje pravidelne. Vidí tvoju prácu, tvoje názory, tvoje zákulisie, zvyká si na teba, začne ti veriť. A keď sa rozhodne nakúpiť, už nehľadá konkurenciu, pretože už má vzťah s tebou. Sociálne siete dokážu niečo, čo iné kanály nedokážu. Byť zákazníkovi na blízku každý deň. Ukázať ľudskosť, humor, hodnoty, prístup. Reagovať v reálnom čase. A nechať ľudí nahliadnúť dovnútra značky. Značka, ktorá ukáže svoj tím, procesy, zákulisie, názory. Začína pôsobiť ako niečo viac, než len firma. Začína pôsobiť ako človek. A práve to dnes rozhoduje, pretože sociálne siete sú o ľuďoch. Vzťahy sa tvoria cez autentické videá, storky zo zákulisia, odpovede na komentáre, alebo aj obyčajné ďakujeme, že nás sledujete. A keď sa zákazník stane súčasťou tvojej značky, nebude len sledovať. Bude podporovať, odporúčať ďalej, lebo vzťah má väčšiu hodnotu než jedna objednávka. A najlepší zákazník je verný zákazník. Preto neber sociálne siete len ako predajnú vývesku. Ber ich ako nástroj na budovanie dôvery, spojenia a dlhodobých vzťahov. Presne tie ti neskôr prinesú tých najvernejších zákazníkov. Mám pre teba bonus na záver. Ak chceš tvoriť obsah pre svoju značku, ale nevieš ako začať, alebo si sa zasekol na nejakom bode, ponúkam ti bezplatnú 20-minútovú marketingovú konzultáciu, ktorú si vieš jednoducho rezervovať cez moju stránku www.sugerek.sk.